Už po 11. krát sa Domov dôchodcov a Domov sociálnych služieb v Holíči stal miestom spolupráce medzi mladosťou a skúsenosťou. Žiaci tento raz zo špeciálnej základnej školy sa prišli od klientov domova naučiť niečo nové v rámci remeselníckeho týždňa, ktoré každoročne podporuje aj mesto Holíč. Predstavitelia mesta na čele s primátorom Zdenkom Čambalom sa v pondelok 15. mája zúčastnili aj otvorenia tohto tradičného podujatia. A teší ma, že toto podujatie už má svoju tradíciu a je nedeľnou súčasťou registra podujatí mesta Holíč. Takže mladí, vitajte a som presvedčený, že ten remeselný týždeň obohatí vzájomne jak klientov našej DSS-ky, tak našich žiakov zo špeciálnej školy. Remeselnícky týždeň je už 11. ročníkom podujatie, ktoré pravidelne organizuje naše zariadenie Domov sociálnych služieb v Holíči. V spolupráci s rôznymi základnými školami v Holíči alebo so špeciálnou školou v Holíči. A jeho cieľom je vlastne odovzdať mladej generácii, deťom, žiakom nové zručnosti a naučiť ich technikám starých remesiel, ako je napríklad výroba ručného papiera, pletenie košíkov z pedigu alebo tkanie kobercov, výroba keramiky a podobné veci. Žiaci sa po skupinkách odobrali do 4 dielničiek, kde im klienti ukázali základy jednotlivých remesiel, ktoré kedysi vynikali v životoch našich predkov. Keď sa to vytlača, vidíš to? Prajem, Matej, vytlač. Až poďte, no, idem na očeku. Počkaj, postav si to a teraz si to polož. Výborne. Tak, vidíte, je potrhaný trošku, ale nevadí, to sa ustrihne a bude niečo menší. No. Pozri, pekne to mám teraz na striedačku. Tak toto postane, ako dám dolu. Vytiahni to, neboj sa. Vytiahni to celé, polož to na stôl a teraz máš obidve ručky voľné. Tak si chytni tento koniec a týmto si to potiahni. Toto si tu takto môžeš chytnúť a toto potiahni. Aby si z tejto strany to dostala tam a tu si necháš len takúto mašličku. A neboj sa to. Ešte, toto mašlička je veľmi. Musí tam byť takáto mašlička, jak tu potiahni. Ešte kúsoček stačí, dobre. Dierky si nevšímame, až prídeme potiaľto, potom to pojdeme potlačiť. Výborne. Dobre. Ideš na ten prúd. A čo, prestačíš na ten prúd a ideš. No ale ešte, to je tak, čo tam musíme spoliť, no? Dobre, a ešte povedzme. Zase to isté robíme. Už my to máme, dobre. Dobre, super. Dobre, a keď ešte v tejto polovici si môžeš potom oplačať. Dávaj tebie krajku. Dobre. Romanka nám postupne pošle všetšie krajku tú polovičku. Známe príslovie hovorí, že remeslo má zlaté dno. Nielen organizátori preto dúfajú, že si každý z tohto týždňa odniesie niečo svoje. Klienti najmä veľa pozitívnych zážitkov, či dobrý pocit z odovzdania skúseností a žiaci nové získané vedomosti a zručnosti, ktoré sa im v ďalších rokoch možno ešte niekedy zídu.